Dobrý deň, opäť vás všetkých vítam na prednáškovom cykle Povstaňte, súd prichádza. Tentokrát sa budeme venovať kauze Cervanová. Kauza Cervanová je pojem žurnalistický a prišli s ním odsúdení muži z Nitry. V súdnych spisoch sa táto trestná vec vedie pod názvom v tej prvej fáze, alebo teda v tom prvom konaní v 80. rokoch ako trestná vec proti Romanovi Brázdovi a spol. A potom vo obnovenom procese po roku 1990 sa uvádza ako trestná vec vedená proti Milošovi Kocúrovi a spol. Prečo, si povieme o chvíľočku. Na úvod by som chcela upozorniť na také rôzne silné vyjadrenia, ktoré sú s týmto prípadom späté. Na stránke www.kauzacervanova.sk, ktorú zriadili odsúdení muži z Nitry spolu so svojimi obhajcami, ale nielen teda z oblasti práva, ale teda aj so svojimi obhajcami z médií a ich priaznivcov, zaznievajú rôzne také silné slova, ako napríklad citujem: klamstvo pred súdom je už odčias Krista považované za ťažký zločin. Cnostná spoločnosť sa klamárov vždy stránila a vylučovala ich zo svojich radov. Pojem spravodlivého sudcu je súčasťou takmer každej hlavy starého zákona. Hneď na úvod je treba povedať, že áno, existujú takéto citácie v starom zákone, avšak z dnešného uhla pohľadu sa takéto klamstvo minimálne z toho trestnoprávneho hľadiska netýka obžalovaných alebo odsúdených, ktorí hája svoju vinu. Pretože áno, síce je to neetické, no nikto nemôže zabrániť odsúdeným ľuďom alebo v tej fáze pred súdom ešte obžalovaným ľuďom, aby klamali a bojovali akýmikoľvek prostriedkami za svoju nevinu, prípadne za svoje práva. A takto je to aj v procese, ktorý bol vedený proti Romanovi Brázdovi a spol, respektíve proti Milošovi Kocúrovi a spol, pretože obžalovaní naozaj využívali právo na obhajobu vo veľmi širokých súvislostiach, pričom mnohokrát sa naozaj utiekali a aj utiekajú k veľmi odvážnym záverom, pričom útočia na sudcov, prokurátorov, ale aj laickú verejnosť, ktorá jednoducho nestojí na ich strane. Ďalej sa na tejto stránke nachádzajú citáty v zmysle: Justičný zločin alebo justičný omyl. Súdna manipulácia, hry tajných služieb, justičné prechmaty, psychická a fyzická tyrania, vydieranie svedkov, zatajovanie pravdy, masívna propaganda, zahladené stopy, zneužitie moci a práva na spravodlivosť. Týmto všetkým je opradený najdlhší proces v dejinách československej justície, ktorý sa začal jedného letného dňa v roku 1976 a vo vyšetrovacích spisoch má názov kauza Cervanová. Ako som už uviedla, nemá vo vyšetrovacích spisoch názov kauza Cervanová. Tento pojem si vymysleli alebo ho začali používať odsúdení muži. A to primárne, alebo teda podľa mňa, primárne z toho dôvodu, aby sa voči tomuto prípadu jasne vymedzili, že s ním nemajú nič spoločné. Pretože keď sú používané ich mená, respektíve priezviská, tak to vyzerá, alebo to pôsobí tak, že s tým prípadom niečo spoločné majú. Ak ho nazvali po obeti, tak sa od toho v podstate dištancujú. Takisto by som chcela povedať, že tento prípad nie je až takým najdlhším prípadom v dejinách československej justície, pretože tento prípad je už uzavretý, bol dokonca uzavretý dvakrát, ale vďaka šťastnej náhode, ktorú im priniesol rok 1989 a Nežná revolúcia, im dovolil v podstate tento prípad obnoviť, i keď v tých neskôrších fázach prednášky si ukážeme, že v podstate sa dá hovoriť o tom, že ten nárok na to šťastie mali. Ešte by som na úvod chcela spomenúť citát, ktorý použil Patrick Coffey, čo je americký odborník a školiteľ práce s detektorom lži,
ktorý mal povedať: zapamätajte si, pravda je jednoduchá, lži sú zložité. Tento citát bol použitý ako hlavný slogan takého dokumentárneho filmu z dielne režiséra Kirchhoffa, ktorý bol natočený v roku... Bol to časozberný dokument, ktorý trval 8 rokov, ale teda premiéru mal, myslím, v roku 2013. Pričom tento dokument je natočený, povedala by som, veľmi jednostranne. Ale nič to nemení na tom, že citát tohto síce pochybného, ale dajme tomu odborníka Patricka Coffeyho, je veľmi, veľmi dobrý, veľmi priľahlý na túto kauzu, pretože skutočne pravda je jednoduchá a lži sú zložité. Len my si ukážeme, aká tá pravda naozaj bola a aké sú lži, najmä odsúdených vrahov, zložité. Ešte by som chcela na úvod, skôr než sa dostaneme k tej samotnej, k tomu samotnému trestnému prípadu, povedať, že súdy posudzujú dôkazy jednotlivo, no vo vzájomnej súvislosti, pričom súd nie je povinný pripustiť všetky dôkazy, pokiaľ už má iným dôkazom danú skutočnosť preukázanú či objasnenú. Čo znamená v takej tej laickej reči, že súd nemusí donekonečna vykonávať všetky navrhnuté dôkazy, či už obhajobou alebo obžalobou, respektíve prokurátorom, ale keď považuje danú vec alebo nejaký priebeh udalosti za preukázaný už pomocou nejakej inej výpovedi, tak nemusí dokola reťaziť tieto výpovede, ktoré potvrdzujú alebo vyvracajú nejakú konkrétnu vec. Čo je veľmi dôležité, pretože práve v tomto prípade je takéto reťazenie svedeckých výpovedí veľmi často využívané, kvôli nemu bola v podstate aj povolená obnova konania, nie len kvôli nemu, aj kvôli teda iným veciam, ale v každom prípade bolo dôležité na to poukázať, pretože naozaj súdy to nemusia robiť. A teraz sa už dostaneme k tej konkrétnej kauze Cervanova. Základné informácie. 14. júla 1976 objavili náhodný okoloidúci pod mostom v riečke Čierna voda pri obci Králová pri Senci mŕtve telo ženy, pričom 16. júla bola vykonaná súdna pitva, bola identifikovaná, uvedená mŕtva žena ako Ľudmila Cervanová a 22. júla bolo jej telo spopolnené. V rámci toho, ako budem prerozprávať tento príbeh, budem poukazovať aj na vytvorené mýty, prípadne lži, ktoré sa v tomto prípade vynárajú a ktorými najmä odsúdení vrahovia z Nitry aj operujú. Je pravda, že keď bolo nájdené telo mŕtvej ženy vo vode rieky Čierna voda, tak mala, tí okoloidúci ju v podstate našli tvárou dole, uvideli zviazané ruky za jej chrbtom, čiže okamžite vedeli, že pravdepodobne pôjde o zločin, že to nebude nejaká nehoda. Bola privolaná lekárka, ktorá pri obhliadke tela určila vek mŕtvoly na približne 40 rokov, čo ako vieme nebola pravda, pretože Ľudmila Cervanová mala, ak sa nemýlim, nedožitých 20 rokov. Je však dôležité povedať, že toto telo bolo vo vode 4 až 5 dní a teda javilo jasné známky rozkladu. Jej telo bolo skutočne v zdevastovanom stave, nebolo možné rozpoznať tvár mŕtvej ženy. Avšak táto lekárka aj sama následne priznala, že to bolo prvé telo, ktoré obhliadala a preto nedokázala správne určiť tento vek. Z pohľadu súdneho lekárstva je naozaj veľmi ťažké určiť presný vek len jednoduchou obhliadkou a preto je úplne jednoduché sa v takejto veci pomýliť, ak si ten vek
v podstate typnete už priamo na mieste činu bez vykonania súdnej pitvy. A tak to bolo aj v prípade Ludmily Cervanovej. Tento argument používajú odsúdení vrahovia z Nitry dodnes a v podstate je postavený na tom, že podľa nich ani nešlo o telo Ludmily Cervanovej, podľa nich žije niekde v arabských krajinách dodnes. A opierajú to teda aj o podľa nich fakt, že Ludmila Cervanová alebo teda jej telesné pozostatky neboli nikdy identifikované. To však nie je pravda, pretože jej telesné pozostatky identifikované boli. Do Márnice prišiel otec aj matka poškodenej Cervanovej, pričom zamestnanec tej pitevne povedal matke zavraždenej, že nie je vhodné, aby išla aj ona identifikovať to telo, takže išiel iba otec. Pričom pán Cervan svoju dceru videl a ju identifikoval, a to hlavne na základe jej osobných vecí, ktoré mala pri sebe. Konkrétne tie najdôležitejšie boli dva prstene, ktorý jeden dostala od neho, ktorý jej priniesol, ak sa nemýlim, zo služobnej cesty, bolo na ňom napísané I love you. A potom druhý bol prsten, ktorý si sama Ludmila Cervanová kúpila na dovolenke. Tie prstene boli tak jedinečné a neboli bežne dostupné, najmä teda v Československu, že sa toto telo dalo na základe nich jednoznačne identifikovať, ale takisto mala na sebe aj svoje osobné veci, zvršky. Jej telo bolo nájdené od popása dole nahé, avšak na základe aj veci, ktoré sa našli na blízkom smetisku, prípadne na základe svetra, ktorého mala na sebe, bolo celkom jednoduché identifikovať, o koho telo išlo. Je dôležité povedať, že v tejto dobe sa nepoužívala analýza DNA. Tá sa použila prvýkrát v 90. rokoch, ak sa nemýlim, v procese s Rigom, ktorý bol taktiež súdený za vraždy a znásilnenia prevažne dôchodkyň. To však nič nemení na tom, že to telo identifikované bolo aj bez DNA a v podstate bez akýchkoľvek pochyb. Táto pochybnosť o tom, že či išlo alebo nešlo o telo Ludmily Cervanovej, sa začala vynárať až v tom neskoršom obnovenom procese. Súd v roku 1982 mal za to jednoznačne, že išlo o telo Ludmily Cervanovej, ktoré aj bolo identifikované jej otcom. V podstate hneď od objavenia tela sa začalo pátranie, alebo teda tá prvá fáza pátrania, ktorá prebiehala od 15. júla do 28. septembra 1976, pričom bolo vypočutých 315 svedkov, ktorí sa mali zúčastniť diskotéky v Mlynskej doline. A z toho 11 ľudí celkom podrobne opísalo odchod Cervanovej z Bratislavského študentského domova Ludovíta Štúra, čo boli teda internáty v Mlynskej doline, aj dodnes sú, zo zastávky MHD, kde chcela teda nastúpiť na autobus a odísť na vlakovú stanicu a nočným vlakom sa presunúť do Košic, kde ju mal čakať jej partner Richard. V podstate môžeme hovoriť o takých troch základných stopách alebo troch základných verziách operatívcov, na základe ktorých sa zisťovali vrahovia Ludmily Cervanovej. Prvá bola arabská stopa, a druhý bol Jan Hrmo, alebo obvinený Jan Hrmo, a tretianská, tá správna, bola nitrianská stopa. Okrem týchto troch hlavných stôp sa vynárali alebo sa rátalo už v tých 70. rokoch aj s možnosťou, že by ju mohol zavraždiť Miroslav Somora, čo bol vrah stopáriek, ktoré teda znásilnil a následne zabil. Avšak rýchlo sa preukázalo, že v tej dobe, kedy bola vykonaná vražda Ludmily Cervanovej, Miroslav Somora nebol v blízkosti Bratislavy a teda bol z okruhu podozrivých veľmi rýchlo vylúčený. Okrem týchto štyroch stôb je tu ešte
Jedna ide však o vyslovene konšpiračnú teóriu, avšak aj napriek tomu spomeniem, prišiel s ňou Milan Žitný, ktorý rozpráva o údajnom vrahovi Ľudmily Cervanovej, ktorý mal mať prezývku Citrón. Ide o Róma, ak sa nemýlim, z Osenca, ktorý ju mal teda znásilniť a zabiť, pričom Milan Žitný si k tejto príhode vymyslel aj veľmi taký nechutný a morbidný príbeh o jej znásilnení a následne o jej vražde. Nemá zmysel sa k tomu nejako bližšie vyjadrovať, pretože na to neexistujú absolútne žiadne dôkazy, ktoré by podporovali túto jeho hypotézu. Takže to spomínam v podstate iba pre zaujímavosť. Ako prvá bola vyšetrovaná tá arabská stopa. A táto arabská stopa sa primárne opierala o výpoveď dvoch, alebo teda o výpoveď manželského páru Bačovcov z 23. augusta 1976, ktorý približne v tom čase, kedy Ľudmila Cervanová mala opúšťať internát v Mlynskej doline, videli v blízkosti autobusovej zastávky automobil Volkswagen Chrobák, ktorého posadka mala tmavú pokožku a do tohto auta mala podľa ich slov nastúpiť mladá dievčina, ktorej opis sa údajne zhodoval s opisom alebo teda s výzorom Ľudmily Cervanovej. Keď ste videli dokument režiséra Kirchhoffa, vystupujú tam aj obaja manželia Bačovci, pričom pani Bačová v tom rozhovore uvádza, že videla, ako Ľudmila Cervanová kývala dokonca na to auto, pričom jej mala povedať, že ona sa veľmi ponáhla a že si musí nejaké auto stopnúť, aby sa dostala na železničnú stanicu, z ktorej chce cestovať za svojim priateľom. Je dôležité upozorniť na to, že takýto detail nebol súčasťou pôvodnej výpovede alebo teda pôvodného svedectva manželov Bačovcov, pričom ešte by som upozornila na fakt, že už tie ich výpovede z 23. augusta 1976 sa čiastočne rozchádzajú, pretože pani Bačová tvrdila, že Ľudmila Cervanová stála pri nej a zhovárala sa s ňou, pričom pán Bača tvrdil, že Ľudmila Cervanová stála na opačnej strane cesty približne 20 metrov od neho. A tak ju vlastne videl nastupovať do spomínaného auta k údajným Arabom. Nechcem spochybňovať to, že manželia Bačovci takúto udalosť nevideli. Je pravdepodobné, že takúto udalosť videli. Veľmi podobnú výpoveď podal aj šofér autobusu. Avšak je veľmi pravdepodobné, že videli úplne inú udalosť a nie únos Ľudmily Cervanovej. Už aj v tom samotnom dokumente je vidno, že teda pani Bačová mení tú svoju výpoveď, pričom je nepravdepodobné, že by si 50 rokov po vražde spomenula na takýto veľmi dôležitý detail, ktorý avšak neuviedla pár dní, alebo pár týždňov, 23. augusta 1976, že by ho neuviedla okamžite pri tej prvej výpovedi. Je pravdepodobné, že si túto svoju spomienku časom upravila a nepochybne jej aj verí, avšak pravdepodobne táto spomienka je vyfabulovaná a nie je správna. S touto arabskou stopou sa taktiež spája taký mýtus o tom, že v minulosti mal Ľudovít Cervan, teda otec Ľudmily Cervanovej, pôsobiť v niektorej z arabských krajín ako vojenský ataše, a pričom údajne mal byť nejakým svedkom krádeže a po jeho svedectve odtiaľi páchateľom ruky a teda prípadná vražda jeho dcery mala byť akousi pomstou, alebo teda nejaký únos jeho dcery mal byť prípadnou pomstou za takéto svedectvo. Otec Ľudmily Cervanovej bol priemerný alebo obyčajný učiteľ, inštruktor letectva,
nemal žiadne ani špeciálne funkcie, ani špeciálne postavenie, ktoré by nejakým spôsobom naznačovali, že by mohlo dôjsť k pomste zo strany Arabov. Čiže tento príbeh je vyslovene vykonštruovaný, vymyslený a nie je pravdivý. A v podstate táto arabská stopa je dodnes horúca iba v tom zmysle, že s ňou operujú odsúdení vrahovia, ktorí sa takýmto spôsobom snažia odkloniť pozornosť od vlastnej viny a snažia sa ju nasmerovať úplne iným smerom. Potom však prišiel vo vyšetrovaní zlom a jeden z mužov arabského pôvodu, Hasan Avni, ktorý bol taktiež videný v priestoroch internátu v čase odchodu Ľudmily Cervanovej a súčasne bol aj agentom štátnej bezpečnosti, však poskytol úplne iný druh svedectva, ktoré bolo neskôr použité pri zadržaní ďalšieho podozrivého Jana Hrma. Jan Hrmo bol naozaj mal šťastie v nešťastí, ako si ukážeme na konci tejto falošnej stopy, pretože sa nápadne podobal na neskôr obžalovaného Miloša Kocúra, čiže toto je dosť možné, že prispelo k jeho obvineniu. Pričom sa ocitol aj teda vo väzbe, bol obvinený z vraždy Ľudmily Cervanovej. Sám Jan Hrmo si vôbec nespomínal na to, čo robil v tých dňoch alebo v tú noc z 9. na 10. júla 1976 počas letných prázdnin. Povedzme, že žil takým divokejším spôsobom života, dosť holdoval alkoholu a jednoducho tie dni si nejakým spôsobom nepamätal. Bol aj na detektore lži, ktorým neprešiel. A takisto, ak sa nemýlim, bol identifikovaný na základe pachových stôp. Avšak neskôr sa táto stopa ukázala ako nepravdivá, pretože Jana Hrma spoznali dievčatá, ktoré boli v Piešťanoch na párty alebo na takom posedení, ktoré sa odohrávalo práve z 9. na 10. júla 1976, teda v noci, kedy bola unesená a zavraždená Ľudmila Cervanová. A tieto dievčatá si Jana Hrma pamätali z toho dôvodu, že ich obťažoval. Snažil sa ich zbaliť, bol taký trošku hrubší a preto si ho veľmi dobre zapamätali a vlastne vďaka svojej hrubosti a netaktnosti ho dokázali a identifikovali dve ženy, ktoré mu takýmto spôsobom zabezpečili alibi na tento večer, na túto noc. A nakoniec Jan Hrmo obvinený nebol, alebo teda obvinenie sa stiahlo a začalo sa pátrať po ďalšej skupine ľudí, ktorí by mohli mať niečo spoločné s vraždou Ľudmily Cervanovej. Už počas toho, ako bol Jan Hrmo vo väzení, matka Ľudmily Cervanovej, Margareta Cervanová, písala prezidentovi Gustavovi Husákovi, ale písala aj ministrovi vnútra listy o tom, ako ona vlastne bola presvedčená, že Jan Hrmo nie je zločincom a že ona si teda myslí, že jej dcéru on nezabil a mala podozrenia, že určitá skupina ľudí kryje nejakých mužov, ktorí majú silné postavenie v spoločnosti, majú komunistické krytie a teda dôrazne žiadala, aby vražda jej dcéry bola dostatočne prešetrená a aby vrahov jej dcéry našli a aby boli teda spravodlivo potrestaní. V tomto období sa rozhodli teda nasadiť na tento prípad nový operatívny tím, ktorý pochádzal z Prahy, velil mu Eduard Pálka, ktorý bol v tej dobe už známym a
vyslovene sa radil medzi tých najlepších vyšetrovateľov a operatívcov, výborných kriminalistov v Československu. Za tú svoju kariéru pracoval na mnohých násilných zločinoch, na mnohých trestných prípadoch a dokázal vyriešiť množstvo týchto prípadov vďaka svojim operatívnym a kriminalistickým schopnostiam. Takže z tohto uhla pohľadu to bol veľmi dobrý krok. A napriek tomu, že sa to v súvislosti s vraždou Ľudmily Cervanovej neuvádza, alebo ja sa to neuvádza často, ja som sa s tým ešte nestretla, treba povedať, že v tom 78. roku, kedy Eduard Pálka prebral tento prípad, alebo teda keď sa mu začal venovať on, už bol veľký časový odstup od smrti Ľudmily Cervanovej a teda už bol aj veľký časový odstup od spáchania trestných činov. Je veľmi náročné pracovať s veľkým časovým rozostupom od spáchania zločinu, pretože aj stopy, ale aj svedectvá ľudí sa časom menia, spomienky sa zahmlievajú a jednoducho naozaj mal veľmi zložitú východiskovú pozíciu a aj napriek tomu vďaka svojim schopnostiam dokázal vrahov Ľudmily Cervanovej nájsť a odhaliť. To jeho vyšetrovanie alebo tá jeho operatívna kriminalistická činnosť prebiehala v rokoch 1977 až do roku 1978 a zistili, že to pôvodné vyšetrovanie sa podrobne nezameralo na niekoľko dôležitých indícií, ktoré by mohli alebo mali viesť k objasneniu tejto vraždy. Eduard Pálka so svojím tímom sa zamerali na stopy, ktoré dovtedy prešetrované neboli, a síce sa začal zameriavať na ľudí, ktorí pravdepodobne v Mlynskej doline boli, ale neboli súčasťou brigády, čo v tomto zmysle znamená, že v podstate nemali možnosť sa dostať legálnym spôsobom na diskotéku v Mlynskej doline. To ale samozrejme neznamená, že nebolo možné sa na tú diskotéku dostať. V podstate to fungovalo takým spôsobom, že iba členovia socialistickej brigády, ktorí sa zúčastnili alebo ktorí teda boli v Mlynskej doline, sa mohli zúčastniť tejto diskotéky, avšak vždy, keď vyšli z diskotéky von, dostali taký lístok, takú návratku, čiže ad jedna sa dalo dostať dnu naspäť s cudzou návratkou, keď sa niekto do toho klubu Unique vrátiť nechcel, alebo sa to potom samozrejme dalo vybaviť cez známosti, tak ako sa to podarilo pravdepodobne aj niektorým odsúdeným mužom z Nitry. Čiže toto bola prvá vec, že Eduard Pálka začal skúmať externých členov tejto diskotéky. Na druhú stranu sa taktiež začal zameriavať na motorové vozidlá, ktorým pravdepodobne bola Ľudmila Cervanová unesená, pretože existovala výpoveď Zdenky Kováčovej, ktorá videla únos Ľudmily Cervanovej, ktorá k tejto veci aj po vražde vypovedala, pričom povedala, že teda videla, ako Ľudmila Cervanová odchádzala a videla biele auto, nevedela však si typnúť značku, videla biele auto, ktoré sa otvorilo z pravej strany, pričom vystúpili dvaja muži a vtiahli Ľudmilu Cervanovú alebo teda nejakú unesenú ženu do auta, pričom ona sama kričala o pomoc. Táto Zdenka Kováčová následne aj pred súdom v 82. vyslovene označila Miloša Kocúra za toho, ktorý ju do auta mal vtiahnuť. Avšak následne najvyšším súdom táto jej výpoveď nebola braná do úvahy, pretože tam sa jej tie výpovede
časom trošku menili. Ona na začiatok povedala, že teda nemala okuliare a že páchateľ, keď okolo nej to auto prechádzalo, pretože ju a jej kamarátku najprv toto auto s únoscami takmer zrazilo. A vtedy vlastne povedala, že páchateľa nevidela, pretože mal sklonenú hlavu. Neskôr pred súdom teda tvrdila, že videla jeho oči a že je úplne, že je presvedčená o tom, že ide o Miloša Kocúra. Ona sama si nevie dodnes vysvetliť, prečo tá prvá svedecká výpoveď znela tak, že toho páchateľa nevidela, pretože je presvedčená o tom, že ho videla a že to Miloš Kocúr bol a že mu teda videla a hladila priamo do očí. Platí však to isté, čo pri manželov Bačových, že tie spomienky sa môžu časom meniť a o tom, o čom je dnes presvedčená pani Kováčová, nemusela byť aj realita v 76. respektíve v 78. roku. Ďalej sa teda Eduard Palka zameral na tie autá, ktoré boli videné pred diskotékou v Mlynskej doline a takisto sa zameral na rôzne skupiny ľudí, ktorí v tej dobe žili v Bratislave, ktorí ako keby unášali a znásilňovali ženy alebo teda sa zúčastňovali na takých rôznych sexuálnych orgiách v Bratislave. A tých skupín vôbec nebolo málo. Takýmto spôsobom sa dostali k jednej veľmi dôležitej svedkyni, ktorá sa volá Nadežda Beňová. Dnes je manželkou odsúdeného Františka Čermana. A tieto svoje výpovede z 70. rokov a následne aj z predsúdu v 82. síce odvolala, avšak my sa budeme venovať tomu, čo povedala v tom roku 1978. Pri svojej prvej výpovedi, ktorá bola zaznamenaná v 76., čiže ešte skôr, ako ju vypočúval Eduard Palka a jeho operatívci, povedala, že v ten večer 9. júla na diskotéke v Mlynskej doline nebola. Neskôr v 78., myslím, že to bol február, však priznala svoju účasť na diskotéke a prvýkrát spomenula meno František Čermán a Milan Andrášik, ktorých na tejto diskotéke vidieť mala. Spomínala ich teda najmä kvôli tomu, že neboli súčasťou socialistickej brigády a teda prišli z externého prostredia. A spomenula si na nich aj kvôli tomu, že František Čermán mal na túto zábavu alebo na túto diskotéku prísť aj so svojimi dvoma kamarátkami z Francúzska. Následne boli predvolaní aj Andrášik, aj Čermán, pričom Čermán sa v tomto momente stával do takej úlohy, ako by som to povedala, asistenta polície, chcel im pomôcť s objasnením tohto prípadu a teda vypovedal, že naozaj sa tejto diskotéky zúčastnil, že tam prišiel so svojou návštevou z Francúzska aj so svojím kamarátom Milanom Andrášikom. Pričom z diskotéky mali odísť medzi 22. a 23. naspäť na byt Milana Andrášika do Lamača, kde ich teda čakala aj vtedy priateľka Františka Čermana Marcela Bonova, ktorá s nimi na diskotéku nešla, pretože bola vraj nahnevaná na francúzsky, prípadne na ne mohla čiastočne žiarliť, ale to nie je až také podstatné. Následne, ako sa dozvedáme teda z operatívneho spisu, mali operatívci vedení Pálkom poznačené pri výpovedi aj Nadeždy Beňovej, aj Milana Andrášika, aj Františka Čermana, že pravdepodobne nevypovedajú všetko, čo o daných skutočnostiach vedia a operatívci mali tušenie, že niečo dôležité v súvislosti s vraždou zatajujú. Následne bola Nadežda Beňová vypovedať opäť, okrem toho ešte predtým poslala aj rôzne listy, kde upravovala svoju výpoveď. V každopádne v jednej svojej výpovedi uviedla, že na diskotéke videla aj ďalšieho
z neskôr odsúdených mužov, a to bol Roman Brázda, ktorý bol v tej dobe známy svojím násilnickým konaním, najmä voči ženám. Sú zachytené rôzne svedecké výpovede k tomu, že sa k ženám správal hrubo, takisto bol súčasťou takých tých sexuálnych párty, ktoré sa odohrávali v Bratislave. A takisto bol aj aj teda vinný z trestných činov, ktoré už predtým vykazovali znaky násilia. Ale aby sme sa dostali teda k pointe, Nadežda Beňová označila prítomnosť Romana Brázdu, ktorú neskôr relativizovala, že je pravdepodobné, že Romana Brázdu na tejto diskotéke nevidela, že ho možno videla na diskotéke skôr alebo neskôr. Avšak, čo je dôležité, jej ďalšia výpoveď bola v tom zmysle, že nielen, že videla Romana Brázdu, ale že ho vo výťahu videla aj so ženou, ktorá študuje lekársku fakultu v Bratislave, so ženou, ktorá pochádza z Nitry a so ženou, ktorá má nejaký nos čudného tvaru. Operatívci vtedy ani netušili, že im Nadežda Beňová v podstate hovorí o kľúčovej svedkyni v tomto procese, ktorou bola Viera Zimáková. Sama Beňová im teda povedala, že ona jej meno nepozná, avšak by ho mohol poznať Milan Andrášik. Milan Andrášik sa tváril, že nevie, o kom je reč, avšak dal kontakt na kamarátku Viery Zimovej, ktorá sa myslím volala Olga Rybárová, a táto Olga Rybárová im teda povedala, že ide o Vieru Zimákovú. A následne sa takýmto spôsobom dostali kriminalisti k kľúčovej svedkyni tohto procesu Viery Zimákovej, ktorá ako prvá popísala, čo sa v tej noci z 9. na 10. júla 1976 stalo. Pričom jej výpoveď je zaznamenaná aj na magnetofónových páskach, takže každý si túto jej výpoveď môže vypočuť a urobiť si vlastný názor na to, čo Viera Zimáková pred vyšetrovateľom vypovedala. Viera Zimáková v podstate popísala skutočnosti o tom, ako Ľudmilu Cervanovú nasadili, alebo teda násilím zobrali do auta, mala prosiť o to, aby ju pustili, mala byť taká smutná, plačlivá, pretože sa ponáhla na vlak, ktorý je mal ísť do Košíc, následne mali ísť niekde cez mesto, kde mali nakúpiť fľaše s vínom, potom odísť na privát. Viera Zimáková sa úplne neorientovala v Bratislave, takže nevedela úplne popísať, kde boli, ani kúpiť to víno, a potom ani následne nevedela úplne opísať ten privát. Avšak teda hovorila o tom, že ju tam mali zviazať, mali ju znásilniť a že ju mali zobrať následne k tej Kráľovej prísenci, kde ju mali utopiť, alebo teda jej slovami zbaviť sa jej, a následne mali všetci odísť, alebo teda jedna skupinka mala odísť do Nitry a druhá naspäť do Bratislavy. Viera Zimáková túto výpoveď trošku modifikovala a menila ju v takom zmysle, že napríklad hovorila o tom, že keď ju vykladali v Nitre, tak ešte v aute mala sedieť živá Cervanová. To sa však neskôr ukázalo ako výmysel. V podstate každý z tých neskôr odsúdených mužov si tú svoju výpoveď modifikoval tak, aby on z nej vyzeral lepšie. Eduard Pálka, keď odovzdával ten svoj operatívny spis vyšetrovateľom a keď tú svoju činnosť už považoval za ukončenú, mal v hľadačiku celkom taký väčší okruh Nitranov, ktorí neboli ešte obvinení, ale bolo tam podozrenie, že buď sa tohto
trestného činu dopustili, alebo o ňom niečo vedia, avšak ho zamlčiavajú. Konkrétne išlo o Juraja Vajlinga, Petra Okenku, Romana Brázdu, Stanislava Dubravického, Pavla Bedača, Pavla Piačeka, Františka Čermana, Vladimíra Varku, Juraja Tokára, Juraja Lachmana, Vladimíra Pavlovčíka, Pavla Komoru, Milana Andrášika, Igora Urbáneka, Miloša Kocúra a Jozefa Škrobánka. Čiže nie je pravda, že by existoval dopredu stanovený nejaký zoznam 7 ľudí, ktorí budú musieť byť za tento zločin odsúdený, ako to dnes rozprávajú odsúdení vrahovia. Dnes totiž to operujú odsúdení muži s verziou o vytvorení takého vykonštruovaného monster procesu v štýle 50. rokov. Ja si dovolím tvrdiť ako právna historička, ktorá teda videla desiatky, určite sa to ráta v stovkách, procesov od začiatku 20. storočia až do 90. rokov a primárne sa teda venujem práve aj tým politickým procesom, že toto vyšetrovanie nemá s politickými monster procesmi v 50. rokoch absolútne žiadne spoločné znaky. Poprvé, neexistujú žiadne tajné protokoly, ktoré by následne museli vypočúvaní podpisovať. Po druhé, nie je preukázané absolútne žiadne fyzické a psychické násilie voči už neskôr obvineným a odsúdeným mužom. V podstate z tých sťažností, ktoré vieme, že muži z väzby posielali, iba jeden z nich sa sťažoval na fyzické násilie, ktoré neskôr pri konfrontácii aj poprel, že sa stať teda nemalo, ale že to bola skôr len hrozba fyzickým násilím, alebo že on mal taký pocit, že by mohlo dôjsť k fyzickému násiliu. A v podstate evidujeme, myslím, 4 sťažnosti, ktoré sa týkali výsluchov, a aj to len v takom zmysle, že obhajcovia boli upovedomení o konaní výsluchu len pár hodín pred jeho uskutočnením. Avšak treba dodať, že mnohokrát obvinení alebo obžalovaní, záleží na tom, v ktorej fáze procesu, chceli vypovedať sami. A teda oni posielali listy napríklad prokurátorovi alebo vyšetrovateľovi, že chcú vypovedať. A následne potom boli aj o tomto oboznámení ich obhajcovia, čo samozrejme v tom krátkom slede mohlo zapríčiniť to, že sa o výsluchu dozvedeli naozaj iba pár hodín pred jeho konaním. Čiže tento samotný, čiže z tohto uhla pohľadu samozrejme o politické procesy nešlo. Napríklad Daniel Lipšic sa k tejto kauze a konkrétne k tomu, či išlo o politický proces, vyjadril tak, že keby skutočne išlo o politický proces, tak by boli odsudení, dostali trest smrti. S týmto sa nedá generálne súhlasiť, pretože aj tie politické monster procesy vedené v 50. rokoch neskončili vždy špagátom, ale mohli tam byť aj vysoké tresty odňatia slobody, čiže generálne sa nedá povedať, že keď je uložený trest smrti, tak ide o monster proces, a keď nebol uložený trest smrti, tak nejde o monster proces. Trest smrti je hodnotová otázka. A teda nie je len úplne vždy právna, na ňu je treba nielen psychologické posudky, ale teda aj nejaké, ako by som to povedala, presvedčenie aj prokurátorov, aj sudcov, že či sa vôbec bude navrhovať trest smrti a či sa teda aj následne súdom trest smrti schváli. Ale tomu som sa nechcela venovať, chcela som poukázať iba na to, že žiadne praktiky z monster procesov nie sú prítomné vo vyšetrovaní alebo v súdnom spore, ktorý bol vedený následne v 80. rokoch. Postupne začali všetkých neskôr odsudených mužov chytať a v podstate všetci boli v dňoch od 15. júna až do 23. júla 1981 boli všetci zadržaní a vzneslo sa voči ním aj obvinenie. Napríklad
Napríklad Miloš Kocúr, ktorého zadržali, ak sa nemýlim, 16. júna alebo 15. júna 1981, vypovedal hneď na druhý deň a potom o 3 dní vypovedal aj pred vyšetrovateľom a jeho výpoveď je zaznamenaná aj na magnetofónovej páske z 18. júna 1981, kde veľmi podrobne popisuje to, ako sa stal únos, znásilnenie a aj vražda Ľudmily Cervanovej. Samozrejme, Miloš Kocúr sa takisto chcel vykresliť v takomto lepšom svetle a v tom závere hovoril o tom, ako sa snažil Ľudmilu Cervanovú oživovať a že si myslel, že ju chce Andrášik iba postrašiť tým, že ju hodil do tej riečky. Avšak dnes teda vieme, že išlo len o prikrašľovanie alebo prilepšovanie si vlastnej situácie. Následne sa zmenila aj výpoveď Milana Andrášika a Františka Čermana, ktorí síce tvrdili, že v tú noc na diskotéke boli, neskôr však toto priznanie odvolali a to na základe údajného denníka sestier Kohenových, ktorý mala, myslím, písať Lídia. Avšak, čo je dôležité povedať, je, že tento denník je okrem iného zle datovaný a v podstate je posunutý o jeden deň, to, čo vieme dokázať aj na základe návštevnej knihy v Prahe, kde sa teda dievčatá mali zúčastniť a pohybovať sa po kultúrnych pamiatkách. A oni si v podstate zamenili stredu za štvrtok a tým pádom aj štvrtok za piatok a tak ďalej a tak ďalej. Hovoria, alebo teda argumentujú tým, že ten denník písali pár dňami v časovom rozostupe od dní, kedy sa tie udalosti stali, čo je samozrejme absolútne uveriteľné. Avšak, čo je už trošku viacej problematické, je to, že Lídia Kohenová napísala list aj súdu v 81. roku alebo v 82. teraz si presne nepamätám, kedy ho poslala. Avšak, čo je dôležité, ona tam píše o tom, ako v stredu sa mali vrátiť teda z Prahy, ísť na diskotéku. Vo štvrtok mali byť unavené z cestovania a večer mali popíjať víno na univerzite a v piatok mali ísť na chatu Čermana a hľadať fotoaparát, ktorý stratili. Problém je, že ten deň, ktorý ona opisuje ako štvrtok v tomto liste, ktorý poslala súdu, v denníku vôbec nie je uvedený. Čiže tento deň o tom, ako sedeli na univerzite a popíjali víno, je jednoducho vymyslený. A preto je pravdepodobné, že celý tento príbeh, aj všetko to, čo je v denníku, je vymyslené taktiež. Ten list, ktorý poslala Lídia Kohenová súdu, je samozrejme odsudenými mužmi zatajovaný. František Čermán dokonca poslal moták svojej žene o tom, ako sa popriznával k hrozným veciam, ale že on teda nevedel, že si to nejako celé poplietol a že bol k tomu donútený. A teda sa začal správať podľa toho, čo by povedali sestry Kohenové. A keď oni jednoducho tvrdili, že na tej diskotéke neboli, tak aj Čermán s Andrášikom zmenili štýl svojej obhajobnej reči a tvrdili, že na tejto diskotéke neboli. Relativizujú aj výpoveď Nadeždy Beňovej, dnes už teda Čermanovej. A teda tvrdia, že na tej diskotéke boli deň predtým. Tu by som chcela upozorniť, že Nadežda Beňová si veľmi dobre v 78. pamätala na to, že tam boli Francúzsky v tej dobe, keď sedela pri stole s Rážom a Balážom. Čiže je úplne jasné, že aj Čermán, aj Andrášik, aj Francúzsky, aj Nadia Beňová boli na diskotéke v piatok 9. júla, kedy na nej hrala skupina Elan. Čiže vyhodnotiť takýto dôkaz presud v tých 80. rokoch vôbec nebolo zložité. Viera Zimáková taktiež neskôr pred súdom zmenila svoju stratégiu.
Dozvedela sa, že v ten deň, keď bola diskotéka, sa mala zúčastniť na splave rieky Hron. Doniesla samozrejme aj potvrdenie z fakulty telovýchovy Univerzity Komenského v Bratislave, kde sa skutočne aj zúčastnila takéhoto splavu. Avšak je úplne evidentné, že z toho splavu prišla do Bratislavy, čo v tej dobe samozrejme nebolo nemožné. Nevravím, že to nebolo obtiažné, ale nebolo to nemožné. A zúčastnila sa diskotéky v Bratislave. Veľkú chybu spravil súd v 80. rokoch, že si nedal vypracovať takú tú časovú stopu alebo časový harmonogram nielen toho, ako sa odohral samotný trestný čin od únosu až po vraždu Ľudmily Cervanovej, ale aj to, čo mu predchádzalo a to, čo nasledovalo po ňom. Čiže dnes už nie je možné dokázať, koľko by trvala cesta Viere Zimákovej do Bratislavy alebo koľko by jej trvala cesta späť na tento splav. Čo je však zaujímavé, Viera Zimáková klamala v tom, že oddychový deň tohto splavu bol v nedeľu, hej? Čiže v sobotu sa musela splavu jednoznačne zúčastniť, avšak z výpovedí svedkov vieme, že sobota, teda deň po spáchaní zločinu, bol oddychový deň, pretože iní členovia tohto splavu sa zúčastnili boli teda sa kúpať vo Vyhniach, prípadne niektorí zostali v táborovom mestečku. Nie je pravda ani to, že by neboli vypočúvané svedkyne zo splavu, ako hovoria dnes odsúdení muži, pretože tieto svedkyne boli vypočúvané, a to jednak vo veci, v trestnej veci, ktorá sa týkala smrti Ľudmily Cervanovej, a následne aj v trestnej veci, ktorá bola vedená proti Viere Zimákovej kvôli krivej výpovedi. A z týchto svedeckých výpovedí vieme, že Viera Zimáková nebola videná na tom splave a dokonca ani nespala niektoré noci v stane so svojimi spolubývajúcimi. Čiže Viera Zimáková nemá alibi na 9. alebo na tú noc 9. na 10. júla, tak ako je to dnes prezentované odsúdenými mužmi. Okrem toho sa z nejakých svedeckých výpovedí, ktoré samozrejme neboli zaznamenané pred súdom, ale teda sú napríklad zaznamenané žurnalisticky, vieme, že Viere Zimákovej, ako aj mnohým ďalším, sa im chodili anonymné listy s vyhrážkami, alebo aj konkrétne sa im vyhrážala teda najmä rodina Milana Andrášika, jeho otec Michal Andrášik, ktorý sa v tejto kauze veľmi angažoval. Tu je dôležité ešte povedať aj to, že dnes operujú odsúdení s verziou, že si o nich vymysleli príbeh o tom, ako išlo o zlatú mládež, o deti z komunistických rodín, ktoré boli protežované. Oni to teda samozrejme zamietajú. V tejto súvislosti by som len chcela uviesť, že existuje zaznamenaných celkom veľké množstvo sťažností z rodín odsúdených vrahov, ktoré teda prebiehali a zintenzívnili sa najmä po tom, čo boli neskôr odsúdení vrahovia vzatí do väzby. A v týchto sťažnostiach sa teda sťažujú ich rodinní príslušníci na väzbu, na zadržanie, na tom, že tam nejde o spravodlivý proces, že to je všetko vykonštruované. A veľmi špeciálne by som chcela teda vyzdvihnúť sťažnosť už spomínaného otca Milana Andrášika Michala, ktorý vo svojom liste Gustavovi Husákovi opisuje nielen svoj kádrový profil, ale aj kádrový profil svojho syna, svojho brata. A na základe tohto kadrového profilu chce vyslovene Gustavovi Husákovi vnútiť to, že predsa ľudia s takýmto úžasným politickým profilom nemôžu byť vrahovia. Vyslovene v tom liste píše, ako ho obťažuje to, čo sa deje okolo jeho syna. A teda oni sami sa odvolávali na to svoje postavenie v komunistickom Československu, na tú svoju komunistickú minulosť. Čiže nie je pravda, že by išlo o deti z úplne bežných rodín. V
v minulosti, alebo teda v tých 80. rokoch, to práve prezentovali úplne opačne, že ich súdi sudca, pretože predseda Senátu Bilčík ani nebol členom komunistickej strany, že ich teda súdi sudca, ktorý nie je komunista a vyvršuje sa na nich práve kvôli tomu, že oni sú komunisti. V obnovenom procese po roku 1990 sa retorika zmenila a tvrdili presný opak, že zlí komunisti sa vyvršovali na ľuďoch, ktorí boli úplne obyčajní, ktorí neboli členmi strany, ktorí sa neangažovali v stranických záležitostiach. Čiže tá ich retorika sa zmenila o 180 stupňov. Na samotnom procese sa priznávali ku skutku vraždy, čo sa tiež opomína, najmä vrahovia to opomínajú, sa ku skutku priznával Roman Brázda a takisto aj Juraj Lachman, ktorí tento skutok celkom zreteľne popísali. A mimochodom, rozsudok tohto súdu je zo všetkých rozsudkov, ktoré boli napísané konkrétne k tejto trestnej veci, je rozhodne najlepší, avšak nemôžeme povedať, že nemá chyby, lebo určite sa v nich chyby vyskytujú a mohlo to byť lepšie odargumentované, ale z takej tej formálnej aj obsahovej stránky rozhodne tento rozsudok z 82. roku tým najlepším. A ja vám teraz prečítam, z čoho boli obžalovaní, alebo teda za čo boli vrahovia odsúdení. Miloš Kocúr a Milan Andrášik 9. júla 1976 asi o 22.30 v Bratislave v blízkosti študentského domova Ludovita Štúra v Mlynskej doline do osobného auta značky Fiat 125P EŠPZ NRA 15/76, ktoré riadil Roman Brázda, násilne vtiahli študentku lekárskej fakulty UK Ludmilu Cervanovú a spoločne s Františkom Červanom napriek jej odporu ju odviedli do bytu v rodinnom dome na Varinskej ulici číslo 16 v Bratislave. Miloš Kocúr, Milan Andrášik, Roman Brázda, František Čermán s Pavlom Bedačom, Stanislavom Dubravickým a Jurajom Lachmanom Ludmilu Cervanovú proti jej vôli násilím držali v byte na Varinskej ulici číslo 16, pričom Miloš Kocúr, Milan Andrášik, Roman Brázda, František Čermán a Stanislav Dubravický ju nútili piť alkohol a vyzliecť ju so zámerom znásilniť. Juraj Lachman v nočných hodinách v tomto byte potom priniesol z kúpeľne šnúru na prádlo, ktorou Roman Brázda, Miloš Kocúr, Milan Andrášik a Stanislav Dubravický Ludmile Cervanovej zaviazali ruky a potom postupne vykonali proti jej vôli a napriek jej odporu s ňou pohlavný styk, pričom si pomáhali tak, že Ludmilu Cervanovú aj za súčinnosti Františka Čermana a Pavla Bedača si vzájomne pridržiavali. Milan Andrášik a František Čermán 9. júla 1976 v nočných hodinách bez súhlasu a vedomia Anny Turčanovej vnikli do jej rodinného domu v Bratislave na Varinskej ulici číslo 16 so zámerom násilím tam držať Ludmilu Cervanovú, pričom do domu vnikli v spoločnosti Miloša Kocúra, Romana Brázdu i ďalších osôb. Roman Brázda, Miloš Kocúr, Milan Andrášik, Pavol Bedač, František Čermán a Stanislav Dubravický v noci z 9. na 10. júla 1976 na podnik Stanislava Dubravického rozhodli sa Ludmilu Cervanovú usmrtiť preto, lebo im hrozila, že ich oznámi. Keď losovaním učinili, kto z nich Ludmilu Cervanovú usmrtí, s ústami previazanými šatkou a s rukami zviazanými za chrbtom ju naložili do vozidla Romana Brázdu a odviezli ju z Bratislavu do Kráľovej Prisenci, okres Galanta, k termálnemu jazierku. Po jej vyložení z auta Miloš Kocúr s Milanom Andrášikom a Romanom Brázdom ju hodili do jazierka, v ktorom ju pod kontrolou Stanislava Dubravického, Františka Čermana a Pavla Bedača utopili. Miloš Kocúr, Milan Andrášik a Roman Brázda potom mŕtvolu Ludmily Cervanovej z jazierka vytiahli a preniesli ju k nedalekej rieke Čierna voda, do ktorej ju hodili a kde bola 14. júla 1976 nájdená. V bode 1. Roman Brázda, Miloš Kocúr, Milan Andrášik, Pavol Bedač, František Čermán a Stanislav Dubravický spoločným konaním násilím donútili ženu k súloži a na takýto čin zneužili jej bezbrannosť. Juraj Lachman za dovážením prostriedkov poskytol iným pomoc na to, aby hrozbou bezprostredného násilia donútili ženu k súloži.
V bodu 2. Milan Andrášik a František Čermán spoločným konaním neoprávnene vnikli do domu iného v úmysle vykonať tak násilím, pričom čin spáchali najmenej s dvoma osobami. V bode 3. Roman Brázda, Miloš Kocúr, Milan Andrášik, Pavol Bedač, František Čermán a Stanislav Dúbravický spoločným konaním iného usmrtili. V bode 1. Roman Brázda, Miloš Kocúr, Milan Andrášik, Pavol Bedač, František Čermán a Stanislav Dúbravický spáchali trestný čin znásilnenia s páchateľstvom. Juraj Lachman, pomoc k trestnému činu znásilnenia. V bode 2. Milan Andrášik a František Čermán, trestný čin spolupáchateľstvom porušenia domovej slobody. A v bode 3. Roman Brázda, Miloš Kocúr, Milan Andrášik, Pavol Bedač, František Čermán a Stanislav Dúbravický spáchali spolupáchateľstvom trestný čin vraždy. Čiže takto znelo odsúdenie Nitranov v roku 1982, ktoré bolo následne potvrdené aj najvyšším súdom v roku 1983. A všetci z odsúdených putovali do väzenia. Miloš Kocúr bol odsúdený na 24 rokov odňatia slobody, Milan Andrášik na 22 rokov, Roman Brázda na 20 rokov, Stanislav Dúbravický na 18 rokov, František Čermán na 12 rokov, Pavol Bedač na 8 rokov a Juraj Lachman na 4 roky odňatia slobody. Ako som spomínala, v roku 1990 sa tento rozsudok zrušil, a to z toho dôvodu, že bolo najvyšší súd mal teda pochybnosti o tom, či bolo konanie vedené správne. Musím povedať, že to rozhodnutie najvyššieho súdu sa opiera takmer výlučne iba o argumentáciu obhajoby. Namieta sa tam napríklad aj, či bolo rozpoznané alebo nerozpoznané telo Ľudmily Cervanovej, ďalej, že nebola dobre zaznamenaná výpoveď Bačovcov, ďalej sa tam hovorí o denníku sestier Kohenových. Čo je zaujímavé, vôbec sa tam neoperuje s tým, čo súd aj reálne vykonal a teda za dokázané tie skutočnosti už mal. Napríklad, ako som spomínala, ten list sestry Kohenovej, ktorá teda ho napísala súdu, ktorý sa vôbec nezhoduje s tým denníkom, s ktorým dnes operujú odsúdení. Každopádne rozsudok bol zrušený a konanie započalo znova v roku teda 1990. Bol naozaj dlhé, ten rozsudok bol vyhlásený až v roku 2004, následne bol potvrdený odvolacím súdom z roku 2005, odvolací súd bol v tomto prípade ten súd najvyšší a prebehlo ešte aj dovolanie, takisto pred najvyšším súdom, kde bol rozsudok opäť potvrdený. Na začiatku by som teda ešte uviedla, že generálny prokurátor 23. marca 1990, v tom čase Tibor Böhm, podal teda sťažnosť proti rozsudku a teda ten najvyšší súd ho následne 19. oktobra 1990 akceptoval a vytkol 72 pochybení, ktoré teda žiadal prešetriť. Spomínam to najmä preto, že obhajca takmer všetkých odsúdených je dnes Alan Böhm, teda syn Tibora Böhma. Aby sme však boli féroví, otec Alana Böhma, teda Tibor Böhm, nikdy nepovedal, že Nitrania sú nevinní. Jediné, čo namietal, boli v podstate procesné pochybenia, najmä teda, čo sa týkalo zaznamenávania svedectiev alebo iných dôkazov. Šťastí mal určite aj pravdu, pretože by sa ten proces dal viesť aj precíznejšie. Na druhú stranu treba povedať, že rok 1990 bol naozaj taký plný rôznych rozhodnutí, aj teda tie následné roky, ktoré neboli úplne dobré, a najmä teda, čo sa týkali, dajme tomu, amnestii. A pod tou ťarchou, alebo pod tou radosťou za nového demokratického režimu sa častokrát, bohužiaľ, aj otvárali kauzy, ktoré boli odsúdené spravodlivo.
avšak aj s čiastočnými nejakými procesnoprávnymi nedostatkami. Keby som chcela byť vyslovene nedopich, tak v podstate v každej z tých trestných kauz je možné, a teraz myslím vo všeobecnosti, je možné nájsť nejaké drobné procesnoprávne pochybenia, pretože nikto nie je neomylný, a takisto to bolo aj v prípade Bilčikovho senátu. Aby som však nezabudla, keď boli daní muži odsúdení, pretože toto je celkom dôležité, minimálne to vykresľuje náhľad nielen odsúdených, ale teda aj členov ich rodiny, tak keď bol vynesený rozsudok v roku 1982, tak sa mala rodina Milana Andrášika vyjadriť nasledovne, citujem: za jednu kurvu chlapci takéto strašné tresty dostali. Táto citácia alebo tento výrok z úst Andrášikovej rodiny je absolútne nehanebný, už len vo vzťahu k pozostalým po poškodenej, a na druhú stranu si neviem predstaviť, aký charakterný človek, ktorému hoc nespravodlivo odsúdili dieťa, sa takto vyjadrí na adresu unesenej, znásilnenej a zavraždenej ženy. A v podstate v takomto arogantnom duchu sa nesie to konanie od roku 1990 až do súčasnosti. Takisto sa relativizovala aj výpoveď Viery Zimákovej. Z toho dnešného uhla pohľadu sa došlo až k takým fantastickým záverom, a niektorí teda autori, myslím, že Ľuba Lesná vo svojej knihe píše o tom, ako to samozrejme Viera Zimáková nemohla stihnúť, pretože sa v určitom momente musela prebrodiť hronom, čo je takmer nereálne. Pravda je však taká, že sa tým hronom prebrodiť nemusela, a ona sama neskôr potom uvádzala, že to bolo, alebo to myslím, že aj boli kontrolovať, že to bol necelé 2 kilometre by prešla pešo a dostala by sa na hlavnú cestu, a žiaden hron nemusel vôbec prebrodiť. Čiže naozaj tých nezrovnalostí je tam minimum. V podstate ide len o vyvracanie lží, ktoré tvrdia odsúdení vrahovia. Čo by som ešte chcela podotknúť, je to, že v dnešnej dobe, a preto je ten prípad aj do dnešných dní taký kontroverzný a rozdeľuje spoločnosť, je v podstate postavený na tom, že odsudení vrahovia tvrdia, že k výpovediam boli donútení fyzickým a psychickým násilím, že im búchali hlavy o stôl, trhali im uši a tak ďalej a tak ďalej. Neexistuje na to jeden jediný dôkaz. V podstate ich zástancovia im dôverujú len preto, že odsudzujú alebo nenávidia ten režim spred roku 1989, ktorý vo všeobecnosti bol samozrejme režimom totalitným, potláčal ľudské práva a slobody, avšak to automaticky neznamená, že všetky konania, ktoré boli vedené pred súdom, aj boli vedené v takomto duchu. Čiže oni nemajú dôkaz, avšak ľudia aj napriek tomu majú tendenciu im dôverovať, ale už na druhú stranu neveria, keď napríklad prokurátor z danej kauzy povie, že aj jemu a jeho rodine sa vyhrážali. Alebo sa neverí matke Ľudmily Cervanovej Margarete, ktorá taktiež vo svojej knihe píše o tom, že sa jej vyhrážali, že dostávala anonymné vyhrážky. Čiže je to také veľmi zaujímavé, ako médiá v podstate dokážu veľmi, a v tomto prípade skutočne médiá veľmi pomáhajú odsúdeným zločincom, aby sa tá ich mienka na nich menila. Ale aby sme sa vrátili naspäť k tej trestnej kauze, tak v roku 2004 bol vynesený rozsudok, ako som spomínala, ktorý bol správneho hľadiska podľa môjho názoru hrozný. A to do obsahu aj do formy. Senát sa absolútne nevyrovnal s tými najviac rezonujúcimi obhajobnými výmyslami, s ktorými prišli odsúdení vrahovia, a teda aj ich advokáti.
veľmi tak plitko sa odbijajú argumentačne dôkazy typu napríklad denníka Lidii Kohenovej, kde teda súdkyňa namieta jeho dôveryhodnosť len na základe toho, že má posunuté datovanie. Hej, pričom vieme, že existuje aj ten list z 80. rokov, ktorý Lidia Kohenová poslala, ktorý obsahovo absolútne nie je v súlade s tým, čo je zapísané v denníku. Čiže dalo by sa to argumentačne uchopiť lepšie a neprestrelnejšie. A to isté platí aj pre odvolací súd, ktorý bol v tomto prípade súd najvyšší, ktorý si takisto nedal veľmi záležať na tom odôvodnení a je to veľká škoda. Pričom ešte by som teda podotkla, že odvolací súd zvýšil tresty odsúdením a Miloš Kocúr dostal teda 15 rokov oproti tomu rozhodnutiu z roku 2004. Čiže Miloš Kocúr dostal 15 rokov, Milan Andrášik 15 rokov, Stanislav Dubravický 12 rokov, František Čerman 11 rokov, Pavol Beda 6 rokov a Juraj Lachman 3 roky. Čiže niektorí z odsúdených si museli ísť tie zvyšky trestov ešte odsedieť naspäť do väzenia, pretože v tých 80. rokoch ich neodsedeli v takejto výške celé. Bolo by nefér však nespomenúť, že odsudeným mužom bola priznaná, alebo bol teda priznaný nárok na odškodnenie za prieťahy v konaní, ktoré boli teda primárne spôsobené v tých 90. rokoch novou organizáciou súdnictva. Avšak po tom roku 2004, respektíve 2005, sa pokúšali namietať nespravodlivosť procesu na Ústavnom súde a neskôr aj na Európskom súde, avšak všetky tieto ich sťažnosti im boli zamietnuté, čiže do dnešných dní sú považovaní za, alebo teda sú odsúdení za únos, alebo teda za obmedzenie osobnej slobody, za znásilnenie, za hromadné znásilnenie a vraždu. Čiže ich považujeme stále za vinných. Dočítala som sa, že 19. februára tohto roku, čiže 2021, podali návrh na obnovu konania na Krajský súd v Bratislave, ku ktorému im má dopomôcť novoobjavené archívne materiály k danej veci, k danej trestnej veci v Kaniciach pri Brne. Čo som videla z týchto výpovedí alebo z tohto operatívneho spisu, pretože v Kaniciach sa v skutočnosti nachádzajú iba súčasti operatívneho spisu Eduarda Pálku, tak si neviem predstaviť, o čo chcú túto obnovu konania oprieť, prípadne čo by malo byť v ich prospech v tejto danej veci. Ťažko povedať, že či je vhodné tú obnovu konania zamietnúť alebo nie, lebo na jednu stranu by som si veľmi priala, aby odsúdení vrahovia, o ktorých vine som 100% presvedčená, mali v rukách odsudzujúce rozsudky, ktoré sú formálne a najmä obsahom čo najviac dokonalé, čo najviac dobré, urobené precízne, aby mali jednoznačne všetky tie svoje klamstvá vyvrátené. Na druhú stranu je to už naozaj, povedala by som, nehorázne, že slovenská spoločnosť po toľkých rokoch od vraždy musí riešiť nejaké mediálne kampanie odsudených vrahov, ktorí by v normálnej spoločnosti mali stáť niekde na jej okraji, tak v tomto prípade ich protežujeme a keď sa opäť spustí tá vlna ich mediálnych vystúpení, tak si to neviem predstaviť z uhla pohľadu napríklad matky zavraždenej Ľudmily Cervanovej Margarety, pre ktorú to musí byť niečo úplne strašné z toho morálneho hľadiska. Na záver by som ešte teda povedala, že odsúdení vrahovia stávajú spoločnosť do takého fiktívneho
fiktívneho sporu, že tí, ktorí tvrdia, že sú nevinní, ako keby stáli na strane demokracie, na strane antikomunizmu, kdežto tí, ktorí hovoria, že sú vinní, stoja na strane komunistických vyšetrovateľov, komunistických sudcov, komunistických prokurátorov, tak v tomto duchu by som chcela povedať, že ide naozaj iba o ich fiktívnu dilemu. Ja som narodená v roku 1990 a skutočne som tento proces vyhodnocovala najmä na základe archívnych materiálov alebo teda na základe spisu, čo sa týka kauzy smrti Ľudmily Cervanovej, a nemám pocit, že by som nebola antikomunista, avšak o ich vine som absolútne presvedčená. A to isté by som teda chcela poradiť každému, kto sa touto kauzou alebo teda týmto procesom chce nejako viacej venovať. Stačí si na úvod prečítať napríklad rozsudok z roku 1982 a až následne po ňom sa napríklad pozrite na stránku www.kauzacervanova.sk, ktorú teda, ako som už spomínala, napísali odsúdení vrahovia alebo teda ich obhajcovia, a uvidíte, koľko vecí je tam zamlčiavaných, je tam dezinterpretovaných, ako veľmi si vymýšľajú, pretože naozaj, keď si tú stránku pozrie nezainteresovaný človek, rovnako ako dokument kauza Cervanová od Kirchhoffa, tak môže nadobudnúť dojem, že tí odsúdení Nitrania sú nevinní, avšak opak je pravdou. Myslím si, že som sa minimálne niekoľko tých, že sa mi niekoľko tých ich lží podarilo aj teraz momentálne odhaliť alebo na ne poukázať. Pri takýchto procesných, ako by som to povedala, kuriozitách alebo pri takomto procese, ktorý je opradený množstvom klamstiev, by som všetkým odporúčala používať taký princíp logickej úspornosti, čo je Okamova britva, ktorá teda hovorí o tom, keď to mám tak laicky povedať, že ak existuje viacej spôsobov k výsledku, tak pravdepodobne ten najjednoduchší je aj ten správny. Čo v tomto prípade znamená, že skutočne si neviem predstaviť, že by Eduard Pálka mal záujem si vytipovať nejakú skupinu siedmých mužov, ktorí sa podľa ich slov, ich dnešných slov, ani v zásade nepoznali a spoznali sa až vo väzbe, čo je takisto vyvrátené, pretože dokazateľne vieme, že sa kamarátili, že sa poznali, a že by mal byť vykonštruovaný v 80. rokoch nejaký špeciálny monster proces, ktorý kvôli vražde mladej medičky Ľudmily Cervanovej, je to celé v podstate nezmysel. K tejto kauze by to bolo na dnes všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a na budúci týždeň si porozprávame o nacistických zločincoch včera a dnes. Dovidenia.